Replika. Moment. Tutto bene, non c'è niente di più. Kde mi to nevadilo? Já mám skoro stres z toho, mě ty nohy koľkokrát od ale aj vyšvíkne. Kde mi to nevadilo na tom? Dobre, ideme. Ktoré je moje? Jaké chcete, zverte vy. Dobre. To nevadí, o to, musíme otočiť sú. Nie, tak to vás Áno? Dobre, kde som bol? V strede. Tak kraj vidu. Poď, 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 Jožko. Určite všetko a podstatne len. Neviem, čo tu robím. Nemáli! Thank you.
nemôžem tajeť. Ole, bole, bole, štičo!